Timac Agro je celosvetovo známy ako priekopník v inovatívnych technológiách v oblasti poľnohospodárstva. Disponujeme efektívnym systémom tvorby inovácií, ktorý funguje nasledovne. Časť prvá. Poznanie poľa. Inovácia začína poznaním poľa. V praxi to znamená, že Timac Agro na celom svete úzko spolupracuje s poľnohospodármi a vedeckou komunitou, čo nám umožňuje identifikovať problémy a nachádzať spôsoby, ako ich riešiť. Časť druhá. Skúmanie riešení. Timac Agro vedie výskum s našimi vedeckými partnermi, partnerskými farmami a Centrom Mondiale di Innovación, kde vedci vykonávajú interdisciplinárny výskum zameraný na riešenie agronomických problémov vyskytujúcich sa na poli. Spolupracujeme s poprednými medzinárodnými odborníkmi, ktorí majú za úlohu identifikovať molekuly záujmu. Výskumníci na základe svojich odborných znalostí definujú možné riešenia a začnú s testovaním. Časť tretia. Testovania a skúšky. Vykonávame testy s radom najmodernejších zariadení, ako sú napríklad skleníky, rastové komory alebo umelé digestory. Timac Agro tiež posiela novú technológiu do nášho testovacieho závodu, aby sme určili najefektívnejší spôsob výroby. Vďaka tomu vieme, čo naše produkty robia a ako presne fungujú. Okrem laboratórnych testov vykonávame aj terénne testovanie priamo na poliach v spolupráci s našimi partnerskými univerzitami, distribútormi a farmami, aby sa potvrdila účinnosť novej technológie. Časť štvrtá. Priemyselná výroba. Po preštudovaní a testovaní novej technológie sme schopní ju certifikovať a zaregistrovať. Teraz je možné túto technológiu vyrábať po celom svete v továrniach Timac Agro. Časť 5. Dosiahnutá inovácia. Spoločnosť Timac Agro opäť vytvorila ďalšiu revolučnú technológiu, ktorá je sprístupnená farmárom. Týmto spôsobom bol vynájdený ďalší kúsok budúcnosti poľnohospodárstva a stáva sa súčasťou dnešných poľnohospodárskych postupov.